Ahojte, vítam vás pri novom videu. Znova sa mi tu nakopilo veľké množstvo kozmetiky, ktoré nielen že som spotrebovala, ale aj vyhazujem, pretože je to kozmetika, ktorá je už stará, po záruke a teď. Takže tu máme klasicky znovu jeden z vašich obľúbených formátov a tým sú spotrebované produkty plus kozmetika, ktorú vyhazujem. Takže nebudem tu zbytočne nič obkeciavať, myslím si, že tieto videá už odo mňa poznáte. Poďme rovno na to. No tentokrát mám toho toľko, že skutočne nie je v mojich silách, aby som sem zdvihla tú krabicu plnú tých produktov, pretože by sa mi jednoznačne rozsypala tu všade po celom okolí. Mám to tam všetko natrepané v tej mojej malej obvyklej NYX krabici, ktorá sprevádza tieto videá o spotrebovancoch už faktže celé mesiace. Musím si zriadiť normálne nejakú tašku, nejakú veľkú krabicu, ja neviem, nejaký kôš, alebo nádobu, alebo niečo proste, do čoho to budem dávať, lebo mne sa toho vždy toľko nakopí, že ja to proste nemám kde pchať potom. A potom vznikajú takéto situácie, že ani vám to nemôžem ukázať na začiatku, že koľko toho mám. No ale prejdeme k veci, idem rovno vyťahovať tady produkty. Začneme milovou, keďže hneď na vrchu tu mám dva milové produkty. Napríklad tento sprchový gel, volá sa to peeling, avšak nie je to nejaké peelingové skupenstvo. Vôbec si pod tým nepredstavujte niečo také, že by to malo tam nejaké zrniečka na peeling alebo niečo. Je to proste obyčajný klasický sprchový gel, v podstate ani neviem prečo sa volá, že peelingový. A to milovú používam naozaj už roky. A sprchové gely milovú milujem, ale aj tak neviem prečo sa volá peelingový, ale keď si ho vytlačíte na ruku, tak má také, nie že zvláštne skupenstvo, ale tak pekne sa vyleje, že taký tvar vám to tam zanechá. Neviem, ako to mám povedať, proste nie je úplne hustý, nie je ani riedky, ale veľmi zaujímavo to vyzerá, keď to vykydnete na tú ruku a navyše to má úplne krásnu vôňu. Ja proste sprcháča od Milvy milujem a tu asi viacej nemám ani o čom. Potom tu máme tento sírový Milva šampón, ktorý je veľmi dobrý, ak máte problém so suchými lupinami a zároveň vám vlasy vypadávajú. Ja tento problém mám veľmi často, takže toto je pre mňa taká stálica, ktorú používam pravidelne, avšak zvyknem to striedať s mojim obľúbeným Milva šampónom bezsulfátovým, ktorý používam už faktže strašne dlho a veľmi sa mi osvedčil pri mojich pravidelných lupinových stavoch nepríjemných. Takže toto zvyknem mať tak na prestriedanie. Momentálne už zase mám v sprchovom kúte vyložené tie bezsulfátové šampóny. Ďalej sú tu nejaké Lidlové produkty a to je odlakovač a odličovač. Tento dvojfázový odličovač som vám ja spomínala už viackrát, je naozaj fakt veľmi dobrý. Toto je úplne že super dvojfázový odličovač, ja ho mám strašne rada, používam ho už pravidelne, odkedy som ho prvýkrát vyskúšala pár týždňov dozadu, tak som si ho veľmi obľúbila. Jediné, čo mi na ňom vadí, že to má proste koľko? 100 ml, že je to naozaj strašne malé balenie. Ja by som prijala nejaké aspoň 300 ml, že by mi to jednoducho vydržalo dlhšie ako 2 týždne. Napríklad, keď som teraz robievala tie halloweenské ličenia, tak som sa pravidelne odličovala s týmto, pretože väčšinou tie všetky farby a tie čierne linky a glitre a kadejaké dlhotrvácne záležitosti, čo som si kydala na ten ksicht, potrebovali silnejší kaliber, aby som ich dokázala odličiť, takže som toto používala pravidelne a ja som za asi 3 týždne, čo som robila tie halloweenské lúky, minula 2 plné tieto odličovače. Neviem, či tu ešte niekde jeden nebude, asi hej. Áno, našla som ho, tu je, takže dvojfázový odličovač z Lidla určite odporúčam. No a prejdeme na ten odlakovač. Tento konkrétne, tento rúžový je bezacetónový, majú tam ešte aj modrý. Ten som skúšala asi že dvakrát, ale tento bezacetónový mi vyhovuje viac. Aj mám pocit, že trošku krajšie vonia. K tomu asi nemám čo viac povedať. Proste odlakovač ako odlakovač. Ja v tom nevidím nejaké zásadné rozdiely, ale tento používam už fakt asi 3 roky. Ďalej tu mám nejaké produkty aj z Chinin Shopu a to napríklad toto telové mlieko, je to značka Bilka. Je to séria produktov, ktorá sa volá Rosa Damascena a je to teda s rúžovou vodou, s rúžovým olejom. Tento konkrétne telový krém mne nevoňal až tak dobre, pretože ja mám skôr rada takú tú autentickú vôňu rúží, takú, čo som vám aj predtým spomínala v nejakých produktoch a myslím si, že tu ešte aj jeden mám, čo som si doniesla z Bulharska. Také tie originál proste bulharské rúžové vône na Chinin Shope. Z tejto série napríklad
rúžová voda vonia presne takto. To je úplne že fantastická, krásna vôňa, ale toto má takú, takú zvláštnu, takú inú vôňu, takú sladkú. Je tam niečo samozrejme také akože z rúží, ale je to taká iná vôňa. Že mne táto vôňa nevyhovuje až tak, ako tá klasická vôňa rúží. Ale čo sa týka hydratácie a takýchto vecí, tak bol tento telový krém, dokonca je to napísané anti-age. Úplne fajn, ja ho mám veľmi rada, už som ho mala niekoľkokrát, zvyknem tieto bílka telové krémy striedať, pretože ja mám celkom rada všetky tie série, takže zvyknem to dosť tak obmieniať. Tento som mala teraz po dlhšom čase, ale nemám mu inak čo vytknúť, iba to, že tá vôňa mi nie je až taká sympatická, ale mám ho veľmi rada. No a potom tu máme túto úžasnú vec. Toto som vám spomínala v niektorom videu o favoritoch, tuším v tom poslednom. Je to kaviárový kondicionér značka Bioapotheca. Obsahuje to aj makadamiový olej a keratín. Toto je úplne fantastické, ak máte vlasy také suchšie, nepoddajné, ktoré jednoducho potrebujú skrotiť, tak toto je úplne že úžasná vec. On má takú hustú krémovú konzistenciu, veľmi príjemnú vôňu a naozaj je to také, že toto skrotí podľa mňa aj hociaké nepoddajné vlasy. Toto určite odporúčam. Tento kondicionér je jednoznačne jedným z najlepších, aké som kedy vyskúšala. No a teraz sa mi tu podarilo presne vytiahnuť jeden z tých produktov, čo som si kúpila v Bulharsku, a to bol tento telový balzam, krém, telové mlieko z rúží, a toto je úplne že nádherná, autentická vôňa bulharská. Ja to tak volám, pretože tí Bulhári sú naozaj typicky tým, že vyrábajú kozmetiku z rúží. Tak toto ja, no vždy keď si z toho čuchnem, ja mám proste pred očami to Bulharské more, tú úžasnú dovolenku, tie krásne miesta, čo sme tam navštívili, proste toto ja normálne, ja si nechám tento obal a budem ho mať až dovtedy, kým tam bude trvať tá typická bulharská vôňa, a vždy, keď mi bude smutno, normálne si to otvorím, pričuchnem si k tomu a budem vedieť, že takto voňalo Bulharsko. No a nakoniec som našla ešte aj ten bezsulfátový, tento šampón, ktorý som spomínala, že používam pri lupinách. Tento milová bezsulfátový šampón s avokádovým olejom a s chininom. Úplne skvelá vec, takže toto je ono. No, ďalej tu mám tento sprchový gel z farmácie. No, ja keď vidím ten obal, tak normálne mám tendenciu prečítať to po turecky, ale myslím, že by ste z toho asi nič nemali. Ale môžem skúsiť. Aino se fajaj du želi. No, ty, čo ma poznáte trošku bližšie, viete, že mňa strašne baví Turecko, všetko okolo Turecka, turecká kultúra, turecký jazyk, proste úplne všetko turecké. Ja spievam po turecky, ja pozerám turecké seriály, proste mňa to celé strašne baví a zaujíma. A preto vždy, keď vidím proste tie názvy a popisky na farmácii produktoch, pretože farmácia je turecká značka, tak mám tendenciu proste si to čítať po turecky a snažiť sa tomu porozumieť. No, ale aby som prešla k pointe, tento sprchový gel je nechtíkový. Aino sefa znamená asi nechtík, alebo nie som si istá. To je proste obyčajný sprchový gel, akože nemám k nemu nejaké úžasné vyzdvihnutia, ani totálne negatíva, jednoducho taký štandardný sprchový gel z farmácie. Ja mám úplne najradšej ten levanduľový, ten je že absolútne božský, a tento je taký obyčajný. Potom je tu moja obľúbená Solola, toto retinolové sérum na pleť, ktoré ja momentálne využívam častejšie, pretože, ako môžete vidieť, a už som to aj spomínala, momentálne mám dosť pleť v takom horšom stave a toto mi dosť pomáha, takže ja si to nemôžem vynachváliť. Ja toto retinolové sérum používam už, no ja ani neviem, hádam aj 2 roky to budú, alebo možno aj viac. Takže ja som už naň zvyknutá, veľmi dobre ho poznám a vyhovuje mi, a obzvlášť teraz, keď mám takú horšiu pleť, je to naozaj úplne fantastické. Rozhodne odporúčam. Potom tu mám celé stádo make-upov a korektorov, takže dokonca tu mám aj nejaké high-end značky. Tak poďme začať s tými. Tuto mám tento Dior Backstage Makeup. Toto, tie, čo ma sledujete aktivnejšie, určite musíte vedieť, že toto je jeden z mojich najobľúbenejších make-upov. Ja ho používam už hrozne dlho a neviem si ho vynachváliť. Hlavne v lete ho milujem, pretože on je taký veľmi ľahký, príjemný, svieži na tej pleti, nevysušuje ju, hydratuje, takže toto je úplne že základ mojej letnej kozmetickej výbavy, jednoznačne. Tento som mal dosť v takom tmavom odtieni,
2V. No a teraz si budem musieť kúpiť nejaký aj na toto zimné obdobie, ale vôbec netuším, aký oteň mi teraz sadne, takže rozmýšľam, že skočím niekde do Douglasu alebo kde, a rovno si to vyskúšam, lebo fakt neviem, ktorý mi bude teraz sedieť. Ďalej tu mám túto Hudu. Tento Huda Beauty Makeup, bože, ako sa vlastne volá? Faux Filter. Tento je v odtieni Latte 300N. To bol tiež taký tmavší, tiež som ho mala na leto. No toto je make-up, ktorý keď máte fakt, že nedokonalosti na pleti, keď máte masnejšiu pleť, takú zmiešanú, takú proste s výražkami, so všetkým možným, že chcete a potrebujete pozakrývať, tak toto je úplne vhodná alternatíva, pretože toto je taký make-up, ktorý je naozaj, že silne krycí, má takú stredne hustú konzistenciu, až skôr hustejšiu by som povedala. V porovnaní s tým Dior, tento Dior je že úplne tekutý a toto je že úplne husté, takže to je jedno úplne iné ako druhé. Ak máte masnejšiu pleť, odporúčam toto, ak máte sušiu, určite toto. Ja zo začiatku som bola z neho celkom akože fascinovaná, keď som ho používala tak pri nejakých instagramových líčeniach, že naozaj že super krytie, že na fotke to vyzerá veľmi dobre, no ale potom postupom času sa mi trošku aj zmenila pleť a už mi vôbec tak nesedel a strašne mi vadilo, že je naozaj taký veľmi silne krycí, takže potom som ho úplne prestala používať, ale to je už jedno, lebo aj tak je minutý. Ale tuším, mám ešte jeden a ten neviem, či asi neposuniem niekomu, lebo ho už fakt vôbec nevyužívam. Inak pri tomto make-upe si dajte pozor na to, že on je fakt veľmi silne parfumovaný, že naozaj to aj cítiť aj po niekoľkých hodinách, keď to máte na tvári, takže ak vám takéto produkty vadia, určite nechoďte do toho. Potom tentokrát iba v takejto maličkej verzii, ale mám tu tento Chanel Vitalumiere. Toto je úplne, to je veľmi podobný make-up inak ako tento Dior Backstage. Tento tiež je jeden z mojich základných prvkov letnej kozmetickej výbavy. Tento tiež používam veľmi rada v lete, pretože má podobné vlastnosti ako ten Dior. Je to taký ľahký, svieži, hydratačný make-up, takže veľmi mi to vyhovuje. Tento má aj SPF 15, toto som mala iba v takej mini verzii vzorkovej, ale tento som používala na cesty v lete a mala som ho na dovolenke so sebou, ale bežne zvyknem mať klasicky plné balenie. No, pokračujeme v stáde make-upov. Je tu potom tento Bourjois Healthy Mix, tento som mala kedysi veľmi rada, ale potom som ho prestala používať, lebo som si našla iné make-upy, ktoré mi vyhovovali viac a neviem prečo, už som sa k nemu nevrátila. Mala som ho rada, pretože bol hydratačný, naozaj taký výživný, ľahký na pleti, ale neviem, asi ma neoslovil až natoľko, aby som ho používala teda aj naďalej a pravidelne. Páčilo sa mi toto sklenené balenie, páčilo sa mi to, že obsahoval mix vitamínov, že bol naozaj dlhotrvácný, ale jednoducho už ho ďalej nepoužívam. Tu mi ostala ešte asi 1/3, ale už je to naozaj staré, takže to potrebujem vyhodiť. Potom tu mám dva tieto Fit Me make-upy od Maybelline. Toto je otie 130, čo je už taký fakt, že skôr oranžový, taký veľmi letný, a toto je 102. V obidvoch ešte čo to je, v tomto je viac, v tomto menej. No ale už sú staré, takže ich musím vyhodiť. Ja keď som začínala líčiť, tak som používala práve tieto make-upy na líčenie svojich zákazníčiek a myslím si, že boli celkom fajn, pretože myslím si, že sú dosť dlhotrvácne, keď sa dobre zafixujú, keď je pleť dobre pripravená. Celkom sú aj také akože univerzálne, že je to aj pre normálnu pleť, aj pre masnejšiu, zmiešanú, teoreticky aj pre možno trošku suchú, pre úplne suchú by som to neodporúčala, pretože sú zmatňujúce. No ale každopádne, keďže sú už staré, musím ich vyhodiť. No a rovnaký osud čaká aj kopec ďalších produktov, ktoré tu ešte mám. Momentálne už vám môžem ukázať aj tú krabicu, pretože už sa trošku preriedila. Vyzerá to asi takto. Spadla mi stade nejaká húbka. Takže keď už som načotla tie húbky, tak poďme na húbky na make-up. Tieto dve sú už naozaj staré, totálne zlikvidované. Úplne že také, že už sa to nedalo ani vyprať, ani umyť, ani nič. Potrhané a všetko možné. Táto je z Oriflame, táto je od značky Alcina. Toto bola inak jedna z najlepších húbiek, aké som kedy mala. Fakt akože úžasná, mekučká, veľmi príjemná, výborne zväčšila objem, keď sa navlhčila. Ale tieto Oriflame-ové mám tiež veľmi rada. Trošku sú v porovnaní s touto také pevnejšie, že nie úplne až také mäkké, ale obidve boli fakt veľmi dobré. A týchto zelených Oriflame-ových mám asi ešte 3 v zásobe.
Potom moje obvyklé korektory a to sú tieto, ktoré mám vám v každom takomto videu, tieto Catrice, bože, ako sa to volá, úplne mi to vypadlo. Instant Away Concealer, tieto s tou takou hubičkou na konci. No a potom ešte tento od Catrice Clean ID, tento je tiež veľmi dobrý, hrozne mi sadol, až ma mrzelo, že mi došiel, neviem, či to bola nejaká limitka, alebo je to stále v ponuke, ak áno, tak určite po ňom ešte siahnem, lebo mi veľmi vyhovoval. Bol taký skôr ľahší, s takým stredným krytím, takže ja presne takéto korektory mám rada. Toto bola určite limitka, to som si istá. No a tu mám, čo tak pozerám, ešte asi polovicu produktu, ale je to už staré, takže to potrebujem vyhodiť, čo sa tu píše. 6 mesiacov, dokonca iba záručná doba a ja to mám už od minulého leta. Teraz som to vyhrabala pri triedení kozmetiky, ktoré som robila, keď som vám vlastne robila na Instagrame ten kozmetický bazárik a zistila som, že toto už proste jednoznačne potrebujem vyhodiť, lebo je to staré. No, toto bol taký, ako keby bebečko, nie som si tým istá, že čo to vlastne bolo, je tam napísané Tinted Moisturizer SPF 20. Každopádne, v lete to bolo na pleti veľmi fajn, také úplne že ľahučké, len také zjednotenie odtieňa to urobilo. Ja som ešte minulé leto mala úplne v pohode pleť, takže som ho používala, lebo mi to úplne stačilo v lete, že trošku som si iba s tým prebehla tvár a hotovo. Potom môj úplne najobľúbenejší antiperspirant od Adidas, tento 6 v 1. Toto je moja stálica, ktorá ja keď som zistila, že v DM-ke už ho nemajú a asi ani nebudú mať, tak som si nakúpila zásoby, mám ich ešte asi 6 v skrinke. Pretože som sa bála, že už ich proste úplne prestanú vyrábať a objednala som si už, ani neviem, z kade, či z El Nino, či z čoho, proste z niekade, z internetu, lebo ja som doteraz nenašla nič lepšie na moje potenie, ako je toto, naozaj. Toto je úplne, že fantastická záležitosť. Potom tu mám toto Jaya Tonicum. No, tam som ešte tiež mala asi, že 1/3 balenia, musela som to už vyliať, lebo to tiež bolo staré a začínalo to divne zapáchať. Ja som kedysi toto tonikum či toner, či čo to je, som to používala strašne často, ale potom som zistila, že toner vlastne v svojej starostlivosti úplne nepotrebujem tak akutne, pretože som ho nahradila kvetinovými pleťovými vodami, rúžovou a levanduľovou, prípadne harmančekovou, takže potom som už tonery úplne prestala používať a to isté sa stalo aj s týmto, takže preto mi tam ešte ostalo na spodku a už to ostalo nevyužité. Takže ho vyhadzujem, ale celkovo platí o tejto sérii produktov od Jaya, tejto Acai Berry, že to je jedna z mojich obľúbených. Tiež som to už viackrát spomínala, pretože to má úplne že fantastickú vôňu. Takú jahôdkovú, sviežu, no úplne ju milujem. Takže tejto sérii produktov ja aj tak ostanem verná. Potom tu máme tento telový peeling z Oriflame, ktorý už som tiež niekde spomínala. Joj, stále tam cíti tú úžasnú sviežu vôňu. To je telový peeling značka Love Nature. Je to vlastne s takým lesným ovocím všelijakým. On vyzeral ako taká úplná marmelátka, to čisto vyzeralo proste ako nejaký džem. A to sa mi na tom strašne páčilo, takže som ho chcela vyskúšať. A čo sa týka tých peelingových zrniek, tak to tam bolo naozaj také, že z jahôd tie také čiastočky a z týchto rôznych ovocí. Takže to sa mi strašne páčilo, bolo to také zaujímavé. Peelingy väčšinou používam také iné, toto malo také hrubšie zrnka, ale nebolo ich zase tak veľa. Takže to koniec koncov bolo celkom príjemné. Je to samozrejme telový peeling, hej, aby sme sa rozumeli, nie je to na pleť. Potom ešte z Oriflame tu mám môj úplne najobľúbenejší fixačný sprej, tento D1. Ktorý tiež používam už neskutočne dlho, ale mám pocit, že teraz ho asi, ja neviem, či prestávajú vyrábať alebo nahrádzajú nejakým iným produktom, pretože už som ho nenašla viackrát v katalógu a celkom mám z toho depresiu, pretože už tu mám iba jeden, tento, a ten keď sa mi minie, tak ja neviem, čo budem robiť, pretože toto je veľmi podobné účinkami a vlastnosťami ako Urban Decay, All Nighter a proste keď mi toto, túto vlastnejšiu alternatívu prestanú vyrábať, tak ja neviem. Fú, už toľko rozprávam, že začíname celkom sucho v ústach, takže som aj celkom rada, že už sa blížime ku koncu. Už tu mám iba, že toľkoto veci. Takže poďme teda na to. Tuto ťahám ešte ďalší make-up a to bol takýto krémový, taký v tyčinke. No, kým sa k tomu dostanem, ešte je tam nejaký zvyšok. Tak toto vyzeralo. Vôňu. Už to stratilo tú peknú vôňu, ktorú to malo, lebo ja si pamätám, že to malo takú jemnúčku, veľmi príjemnú vôňu.
Je to označky Alcina, ako bola aj tá taká rúžová húbka na make-up. No toto bola veľmi príjemná vec. Ja som inak predtým vôbec neskúšala žiadne make-upy také v tejto tyčinkovej forme. Toto bol úplne môj prvý tyčinkový make-up a naozaj mi sedel a veľmi sa mi páčil. No lenže potom som ho prestala používať, lebo prišlo leto a toto bol svetlý odtieň a blablá. Proste som len zabudla, zostal mi tam niekde v poličke zahrabaný. Tiež som ho teraz vyťahla pri tom triedení kozmetiky do bazáru a zistila som, že je už aleže totálne po záruke, lebo tu má 12 mesiacov na značke a ja ho mám doma asi 2,5 roka. Ďalej je tu toto sérum s vitamínom C, bolo to z tej rady Glowing Gold od Essence, ktorú tiež som vám už v nejakom videu predtým spomínala, takže možno ju aj poznáte. Toto som ja používala každý deň ráno, kvázi na miesto podkladovej bázy pod make-up a naozaj mi to vyhovalo, bolo to veľmi príjemné, malo to príjemnú vôňu, príjemnú konzistenciu, takže nemám k tomu čo dodať. Veľmi dobrý produkt to bol. A ako som už spomínala, táto Glowing Gold limitka od Essence bola fakt, že vydarená. Inak tie produkty, ktoré už tu odkladám na bok, tak už všade ich mám okolo seba a teraz ich tu začínam dávať na bok na skrinku, tak dúfam, že ich nebude vidno v zábere, ak hej, tak sa ospravedlňujem, ale už to nemám kde dávať naozaj. Ďalej, keď som spomínala tie kvetinové pliečové vody, tak tu je táto od Ina Essentials, levanduľová, o ktorej som už tiež hovorila vo videu o favoritoch, pretože je veľmi dobrá, veľmi príjemná, má takú zaujímavú, naozaj takú organickú levanduľovú vôňu. Ja teraz, keď mám zhoršenú pleť, používam pleťové vody pravidelne ako dennú súčasť mojej starostlivosti o pleť, takže toto je jedna z tých, ktoré používam na dennej báze a momentálne už mám druhé balenie, ktoré mi končí a ešte mám aj tretie tam už, takže toto som si naozaj obľúbila. Fakt, táto značka sa mi veľmi páči a aj čo som od nich skúšala iné produkty zatiaľ, napríklad Harmančekovú pleťovú vodu alebo šalviový sprej proti lupinám do vlasov a aj rúžovú vodu, tak všetky sa mi veľmi páčili. A ešte tuším, mám nejaký krém na ruky, tiež je levandulový, ten je tiež úplne skvelý. Takže ako táto značka In Essentials, to je vážne jedno veľké, veľmi príjemné prekvapenie pre mňa. No potom tu mám zase nejaké staré produkty, ktoré vyhadzujem. Tuto mám nejakú, čo to je? Aha, fixka na obočie, The One z Oriflame. Toto si pamätám, že som používala často a bolo to celkom fajn, ale už je to vyschnuté. Ďalej tu mám z Oriflame ešte takýto očný tieň, tiež The One značka. To bola taká fialová, trblietkavá, metalická farba, veľmi príjemný odtieň, ale dosť málo som ho využívala, pretože ja celkovo tieto krémové očné tiene málo používam. Takže chudačik tiež už je po záruke a musím sa ho zbaviť. Ďalej, ďalším produktom na zbavenie sa je táto očná linka od Catrice. Volá sa Microtip Graphic Eyeliner, bola vodeodolná, taká klasická fixková. Pamätám si, že dosť slabo písala a ja som ju potom aj prestala používať, pretože naozaj mala takú dosť mizernú pigmentáciu, takže som sa na to vykašľala a už aj vyschla, takže tejto mi ani nie je ľúto. Potom jeden z mojich opäť obľúbených produktov, ktorý som používala že celé leto a minula som ich asi 3, to je táto Tattoo Eyebrow Pen od Gabrielle Salvete. Úplne fantastická fixka na obočie, taká s tým hrotom, čo má tak viacej tých zúbkov, bože, ako to ukazujem. Zúbky, hej, toto sú zúbky, aby ste vedeli. Toto je naozaj veľmi dobrý produkt. Nezafarbuje to obočie nejak do zelená, červená a debilných odtieňov. Proste drží to svoju peknú hnedú farbu. A to sa mi na tom páčilo. Takže tento produkt ja mám dosť rada a využívala som ho celé leto. Toto teda, ak sa nemýlim, je spotrebovaný. Áno, tá už je suchá, že nie je to staré, ale ešte tu mám nejaký ďalší. Áno, ešte ich tu mám zo pár takých starých. A to je napríklad táto podkladovka od The Ordinary, ktorú už mám fakt, že strašne dlho. Tiež je tam 12 mesiacov záruka, ja ju mám asi 3 roky. No, tiež som ju vyhrabala pri tom triedení kozmetiky, no občas sa mi takéto niečo prihodí. Toto bola taká silikónová báza, ktoré ja som predtým používala dávnejšie. Ale potom sa mi trošku zmenila pleť a začali sa mi tieto silikónové bázy žmolkovať na pleti.
A proste mi to vôbec nesedelo a začala som skôr používať hydratačné, také tekutejšie alebo krémové bázy, takže toto išlo úplne že do zabudnutia. A inak celkovo od The Ordinary som si už strašne dlho nič nekúpila. Viem, že všetci ospevujú ich skincare produkty, ale ja som asi jediná na tejto planete, kto ich ešte neskúšal. A to asi veľmi úzko súvisí aj s tým, čo som spomínala v predchádzajúcom videu, ak ste to videli, tie divné fakty o mne, že som hovorila o tom, že keď je niečo proste také totálne vyhypované, tak ja mám potom tendenciu sa na to skôr vykašľať a neskúšať to, pretože už to skúšal každý. Ďalším starým produktom je táto očná linka Handayan z AliExpressu. Je to farebná linka, taká klasická so štetcovým aplikátorom, no táto je už vyschnutá, zostala mi tam asi polovička. Tieto linky sú inak fakt dobré, ja ich mám ešte asi v 6 odtieňoch, naozaj ich mám veľmi rada. K takým crazy líčeniam instagramovým sú úplne super. Toto je inak taká zvláštna farba, že ani ružová, ani červená, vôbec neviem popísať ten odtieň. Ďalej zo starých produktov tu mám ešte tento tekutý rozjasňovač Insta Perfect od Essence. Tento tiež už asi ani nevyrábajú. Som ho nevidela už strašne dlho v DM-ke. Tu som mala ešte viac než 3 štvrtinu. Proste ja keď mám takéto tekuté rozjasňovače, ja to používam strašne málo. Ja si neviem nejak zvyknúť na túto konzistenciu rozjasňovačov. Ešte keď tak, také tie tyčinkové, krémové ešte ako tak, ale toto, že vôbec. Takže mi to zbytočne tu odstálo a už to ide do koša, ale tieto rozjasňovače zase boli aj extrémne lacné, takže neprichádzam tak oveľa. Ďalej som našla v mojej kozmetickej úschovni ešte túto Essence špirálu You Better Work, ktorú som ja mala, že úplne že obľúbenú. Oni boli dve verzie, jedna bola taká predlžujúca a druhá zahusťujúca, ak si dobre pamätám. Toto bola tá predlžujúca, toto boli moje úplne obľúbené špirály, oni ich proste prestali vyrábať, akože sorry, toto fakt neznášam, keď sa stane pri nejakej značke, že si nájdem nejaké obľúbence a proste oni to vyradia z výroby. Ja neviem prečo, túto špirálu strašne veľa aj z vás malo rado, ja si to veľmi dobre pamätám, že ste mi pravidelne zvykli písať, že tiež ste si ju kúpili a že tiež sa vám páči. No, vidíte, čo vám to spravili. No, potom tu mám tento zaujímavý produkt, ktorý tiež vôbec neviem, či je ešte v ponuke, ale som ho vyhrabala, neviem, akým zázrakom som to mala, proste už úplne prázdne, taký úplne malý zvyšok tam bol. Joj, veľmi pekne to vonia. To je od Make Up Revolution mydlo na čistenie štetcov. Dajte mi vedieť do komentárov, pretože ja vôbec neviem, že či ho ešte vyrábajú, či je to ešte aktuálne, alebo už nie je teda v ponuke. Každopádne to bolo také proste priemerné mydlo na čistenie štetcov, akože nemám k nemu nejaké výrazné negatíva, ani výrazné pozitívne vlastnosti, proste mydlo na čistenie štetcov. Inak to má takú celkom fajnú dozičku. Možno aj preto som si ho nechávala. To by bolo dobré, neviem, na špendlíky. Potom je tu ešte spotrebovaný tento môj obľúbený Catrice True Skin Púder, ktorý je úplne že fantastický, jeden z mojich najobľúbenejších momentálne. Jediné teda, čo ma mrzí, je, že by to mohlo mať trošku väčšie balenie, pretože mne to dosť krátko vydrží a neviem, koľko tam je napísané. Nejaká gramáž alebo čo? Neviem, proste je to malé a mne to vydrží krátko, prijala by som určite väčšie balenie. No a na záver tu mám ešte tento produkt od značky Botanica Slavica. Toto bola taká čistiaca exfoliačná pena, ktorá mala ale že úplne že úžasnú takú penovú nadýchanú konzistenciu s takými jemnučkými peelingovými zrnkami, prekrásnu vôňu. Toto je proste neskutočné. Stále to tam cítiť. Tento prémiový rad produktov od Botanica je úplne že fantastický. Skúšala som viac tých produktov z tejto série a naozaj všetky boli úplne že super, takže ak ste ešte neskúšali, rozhodne to odporúčam, pretože toto, okrem toho, že fakt to krásne vonia, no ja by som to čuchala stále, nádherne, tak to bolo fakt, že veľmi príjemné na pleti. A tá konzistencia bola úplne, že úžasná. Ešte mám, tuším, nejakú masku pleťovú, tá má takú zase inú vôňu, lebo oni podľa toho, ako sú tam titulované, táto je, že s extraktom z 9 divov kvetov.
A potom sú tam ešte 9 divov, tuším, bylín alebo čoho, že nie sú všetky úplne rovnaké. Ale aj tak, toto bol jeden úžasný produkt, ktorý som mala strašne rada. Fuh, no dobre, akože ja už som sa musela aj napiť medzičasom, lebo také mám už vysušené hrdlo, že normálne ma to začína bolieť, ako som tu mlela proste pol hodinu v kuse alebo koľko. Ach, takže dúfam, že sa mi nezožral veľmi ten rúž. To je už z dnešného videa všetko. Fú, ja tu mám taký bordel, že toto budem upratovať. Bože môj. To je jedno, verím, že sa vám to páčilo a dúfam, že sa opäť uvidíme pri nejakom ďalšom videu. Ani neviem, či by som mala toto hovoriť nakoniec, lebo mám pocit, že vždy, keď to poviem, tak to zarieknem. A neuvidíme sa v blízkej dobe, takže... Proste... verím, že ostanete pri mojom kanáli a pozriete si aj nasledujúce video. Tak to by to malo byť správne, keďže neviem, kedy zase budem nejaké natáčať. Pri tých mojich pauzách je to dosť také nevyspytateľné, ale teraz sa snažím, musíte uznať. Takže to bolo k dnešnému videu všetko. Vidíme sa. Majte sa pekne.